꾸준히 사랑해 보세요. 그게 니 가방이지? Zanim za 40 sekund, to musimy to oczekiwać. Jak to obaczył dam, to
Počkej, čo ho nedem? Dobrá. To tu prehrá. Len vedniečko. Daňu, mám hrať? Mám hrať? Áno. Ja už si išiel, ne? Máš, že to nie je dáme. Šar. Vyko šiel dáme, máte bez nekúči. Ale... Daňu, čahaj čas! Nič nerob. Oh my god!
Jedna, dvakrát, to je veľmi dobré. Lepšíme sa s každým.